Čaute banda, po dlhom čase sme zase pri CS-ku a ako inak, kašlem na sklady, idem rovno do deadmatchu. Čiže si to bude to záhul, ale tak, čo narobíš, čiže čo si dáme, dáme si mapy s bombou Sigma, mapy s bombou Delta, alebo si dáme Dust. To bude trošku ťa zaujímavé, čože dáme si Dust. Zajdru! Kámo, to bude zaujímavé toto. Minule som hral Dust, ty kokso, to bolo dobrá hra. Ako potrebal sa mi 10 kg, ale... Čo čert nechcel? Inak sa to ani nedalo. Čiže kašlo na to, ideme sa rom zabávať. No takže čo si vyberieme? Vyberieme si týchto pánov. A fajn. Komu? Au, au, ty kokso, hej! Ty jak mi môžeš dať hneď hlavu? Á, pozri. Ty vago. Keď nie spredu, tak ze zadu. Kam, to bude divoké. To ja toto kašlem. Ah, tam máš. Aspoň takto, ja viem, si to má bugle, kámo, ale tak. Ale dal som trefu aspoň, aspoň som zatrafil. Lepica. Toto jak je možné, že ťa dal na 3 hity? No pekne. Čiže tu sa ani neoplatí prebíjať, načo? Ty vágo! Pozri. Trafa mu a nič. Ty kokso. Konečne. Ja na to dojdem, jak sa to hrá. Ja na to dojdem. Ty vole! Ty to je jak možné? Aha, pozri. Smradi.
ti koso. Gdje? Gdje? Pozri jak vyskočil z toho neho. Odkal! A pozri. To nie jest możliwe. Wierzę tomu, że tam czeka. No bądź kao. Wow! Dvojiti kill. Odkal. Takže dúfam, že ste si prvú hru z Deathmatchu užili, lebo ja som si ju moc neužil. Čiže vidíme sa pri ďalšom videu. Čau!